29. decembra sa v Holíckom klube seniorov zišli dôchodcovia na tradičnej rozlúčke so starým rokom. Pozvanie mestskej organizácie JDS na silvestrovské posedenie prijali aj predstavitelia mesta. Po príhovore jednej z organizátoriek Viery Mikulášikovej odozdali prítomným pár milých slov a novoročné želania aj primátor so svojou zástupkyňou. Potom sa už v sále rozostila tá správna silvestrovská nálada. Pri pesničkách v podaní záhoráckych heligonkarov, pri tanci či v kruhu priateľov sa tí najvytrvalejší vydržali zabávať ešte hodinu po polnoci. K spríjemneniu programu prispela neodmysliteľná tombola s množstvom vecných cien. Holíckym seniorom zaželajme aj v tomto práve sa začínajúcom roku 2019 mnoho takýchto príjemných podujatí, aby ich počas celého roka sprevádzali dni plné zdravia, pohody a radosti.